Pri slovách onkológia alebo nádorové ochorenie každý hneď spozornie. Základom úspešnej liečby je skoré a hlavne presné odhalenie prípadných problémov. V boji proti rakovine môže výrazne pomôcť nový spôsob vyšetrenia nádorov mozgu. Pre onkologických pacientov s nádormi svíta na lepšie časy. Že ide o vyšetrenie pomocou radioaktívnej látky. Tieto radioaktívne látky využíva odbor nukleárna medicína na diagnostiku a liečbu viacerých druhov ochorení, medzi nimi aj teda nádorov mozgu. MR vyšetrenie má určité obmedzenia, kedy tá jeho informácia nie je dostatočne presná a vtedy práve prichádza na rad to naše vyšetrenie, ktoré dokážete nádorové bunky v mozgu presnejšie zobraziť. Nádory mozgu sú častokrát vo svojich rozdielných častiach rozlične zhubné. Čiže to je obrovský význam tejto látky, že na rozdiel od magnetickej rezonancie, aj magnetická rezonancia dokáže ukázať tie horšie časti nádoru, ale táto pozitronová emisná tomografia so radioaktívnymi aminokyselinami je v tomto presnejšia. Obrazy z magnetickej rezonancie a následného zosnímania radioaktívneho obrazu sa spoja do jedného celku a získané údaje sa vyhodnocujú. Je to novinka na Slovensku, jediná spoločnosť, jediné takéto zariadenie, kde sa takéto radioaktívne látky na Slovensku pripravujú, sú práve v našej spoločnosti. Pôvodná radioaktívna látka bola stabilná niekoľko desiatok minút, nová látka vydrží niekoľko hodín a preto sa posiela aj na iné pracoviská na Slovensku. Množstvo nádorov mozgu sa nedá trvalo vyliečiť nikde vo svete. Ale dajú sa liečiť a niektorí pacienti môžu žiť aj niekoľko desiatok rokov s takýmito nádormi pri úspešnej liečbe. A práve táto látka v ich manažmente má veľký význam. Čo sa týka ceny výroby, tak v prípade FET sa bavíme o čiastke 9000 eur na výrobu. Ako som spomínal, z výroby vieme pokryť až 30 pacientov. Samozrejme, my spolupracujeme so všetkými 5 centrami, ktoré sú na Slovensku, pokiaľ sa nemýlim, je ich 5. A máme s nimi zmluvy, robia sa diagnostiky. Tu ale hovoríme o špeciálnej diagnostike centrálneho nervového systému, ktorému treba špeciálne radiofarmakum. My sme dávali do informácií, že minulý rok sme ošetrili 3200 pacientov, alebo vyšetrili s podobnými diagnostikami a dopyt a nutnosť takýchto vyšetrení rastie veľmi výrazne. My očakávame nárast o 25% na budúci rok. Práca s radioaktívnymi látkami má svoje špecifika, no na druhej strane prináša pozitívne výsledky pre pacienta. Pre Západoslovenskú televíziu Katarína Porubanová.